Mesiac január je podľa analytikov vhodný na rozbor všetkých príjmov a výdavkov domácnosti, vrátane dlhov. Práve dôkladná revízia financií ukáže, kde má rodina finančné slabiny. Ako zvládnuť konsolidáciu a ako nastaviť rodinný rozpočet? To je už otázka pre nášho ďalšieho hostia. Je tu Marek Sokol, odborný garant pre sektor úverov a kapitálového trhu z maklérskeho domu Univerzál. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Kde vidíte v tomto roku rizika spojené s rozpočtami Slovákov? Čo presnejšie vplýva na tie pesimistické očakávania, o ktorých sme počuli aj v predchádzajúcom rozhovore? Ja by som ako na začiatok hneď spomenul takú zásadnú novinku, ktorá je od nového roka, a to je zvýšená DPH na 23%. A myslím si, že toto je jeden zo základných faktorov, kedy môžeme vplývať na navyšovanie cien tovarov a služieb. Čiže toto môže vplývať práve na tie rozpočty domácnosti. A ako takým ďalším faktorom, takým veľmi zásadným je to, že ako môžeme očakávať výšku inflácie. Práve tá inflácia aj v predchádzajúcom období vplývala veľmi výrazne na ceny napríklad potravín, ako bolo spomenuté aj v tom predchádzajúcom rozhovore, a napríklad aj energii. Čiže toto sú také základné faktory, ktoré vplývajú na rozpočet domácnosti a na ktoré tie domácnosti práve myslia, alebo sú to také bežné veci, s ktorými sa stretávame každý deň. Prečo je, pán Sokol, podľa vás dôležité urobiť si takú dôslednú revíziu vo všetkých svojich príjmoch a výdavkoch? Ľuďom sa zvyčajne veľmi do toho nechcú si kaziť deň alebo najbližšie dni, ktoré ešte môžu byť spolu ako rodina na dovolenke. Prečo je to podľa vás dôležité? Tak kaziť si deň je to naozaj že časovo náročné. Akože aby sme si vytvorili nejakú dôkladnú finančnú analýzu, tak chce to nejaký čas, aby sme si to vedeli všetko nachystať. Podľa môjho názoru sa ľudia aj obávajú toho, že čo príde, aký výsledok zistia. Zistia hlavne to, že častokrát zistujú, že výdavky prevyšujú celkové príjmy domácnosti. A ono potom to tak aj tušia. Viac menej. No, je to v podvedomí, že naozaj oni siahajú potom po tých úsporách. Čiže toto je práve to, že možno sa snažia si to ešte nejakým spôsobom utriasť, tie svoje financie, a potom odkladajú to možno na neskôr, na nejaký mesiac, 2, 3 dopredu a potom, že sa vrátia k tej finančnej analýze. Ale určite ju považujem ako veľmi dôležitý faktor pre to, aby sme poznali, že čo vlastne tá naša domácnosť alebo ten rozpočet nám umožňuje. Čo zvyčajne takáto revízia domácich rozpočtov odhalí? Aké slabiny tam najčastejšie vychádzajú? Tak ako som povedal, už je to, že výdavky prevyšujú celkové príjmy. Je to hlavne faktor ten, že ľudia míňajú možno niekedy peniaze na veci, ktoré možno ani nepotrebujú, alebo... Čo to napríklad môže byť? Aká slabina vo výdavkoch sa ukazuje ako realita? Tovary a služby na krátkodobé uspokojenie svojich potrieb, napríklad nejaká elektronika alebo možno nejaké dovolenky. Sú to akože naozaj spojené veci s nejakou krátkodobou túžbou a možno veci, ktoré sú lákavé, ale ten rozpočet to nedovoluje, tak proste ľudia to chcú, tak si to kúpia. Čo sa dá považovať za neefektívne manažovanie svojich dlhov? Tak tu by som sa zamyslel hlavne nad tým, že prečo vôbec si tá domácnosť ten úver zobrala, alebo nejakú pôžičku. Ono v podstate, mohol by som dať kategóriu úvery na bývanie bokom, pretože tam je tých mechanizmov a nejakých podmienok bankových naozaj veľa na to, aby sa zabezpečila tá platobná schopnosť tých žiadateľov. Čiže potom sú tu ďalšie kategórie, ako napríklad pôžičky na práve tie spomínané veci. Mali sme tu teraz vianočné obdobie, ľudia si berú pôžičky napríklad aj na darčeky, alebo napríklad spomínané dovolenky v tom letnom období, alebo na drahšiu elektroniku, na uspokojenie nejakých blízkych, tak toto sú práve pôžičky alebo úvery, ktoré nevytvárajú nejakú ďalšiu hodnotu do budúcna, a toto považujem za neefektívne hospodárenie so svojím rozpočtom v rámci domácnosti. Ak hovoríme o dlhoch, hypotékach, ako je dobre podľa vás manažovať práve hypotéky, dlhy, rôzne úvery, čo najlepšie? Tak pokiaľ tá domácnosť ešte nemá ten úver, že zamýšľa sa nad ním, že by ho chcela zobrať alebo nejakú pôžičku, tak je potrebné práve tou finančnou analýzou zistiť, že či vôbec som schopný taký úver utiahnuť, alebo teda to mesačné splácanie, lebo ono častokrát nie je to záležitosť na 1 alebo 2 mesiace, ale je to niekoľkoročná záležitosť. Čiže treba sa naozaj zamyslieť nad tým, že či vôbec tá domácnosť v rámci toho rozpočtu to utiahne, či je schopná sa vlastne zapojiť do takého zadlženia.
A na druhej strane potom, keď je to domácnosť, ktorá už nejaký úver má, tak práve tá finančná analýza pomôže v tom, aby sme zistili, že či máme nejaké výdavky, ktoré povedzme nie sú až tak potrebné, tie môžeme vylúčiť, dať ich bokom a tým pádom si odľahčiť tú peňaženku alebo celý ten rozpočet a môže práve vzniknúť na aj ťažšie obdobia, ako sú práve možno v minulých rokoch, keď sa zvyšovali tie úrokové sadzby, tak to bola náročná situácia pre väčšinu domácností a tým, že dám niektoré výdavky bokom, tie, ktoré nepotrebujem, tak si odľahčím práve ten rozpočet. Veľakrát sa stretávame aj so záväzkami od nebankových inštitúcií. Pripomeňte nám prosím, aké riziká sú spojené s pôžičkami práve od takýchto subjektov. Tak nebankové inštitúcie za prvé nie sú regulované Národnou bankou Slovenska, ale takým najväčším rizikom je práve tá úroková sadzba, s ktorým je spojená tá pôžička alebo ten úver. Keď sa zamyslíme napríklad v bankách spotrebiteľské úvery, ktorým viem financovať, dá sa povedať čokoľvek, majú úrokové sadzby možno v rozmedzi okolo 6 až 10%. Nebankové inštitúcie ponúkajú pôžičky v rozmedzi okolo aj cez 20% môže byť. Takže toto je naozaj to obrovské riziko, na čom môže pohorieť práve tá domácnosť v tom, že bude tam vysoká preplatenosť tej požičianej sumy. Čo sa dá urobiť s vyplatením pôžičiek od nebankových spoločností? Akým spôsobom to má urobiť tá rodina podľa vás čo najefektívnejšie? Najefektívnejším, najideálnejším riešením je, že by to vyplatili z vlastných zdrojov. Pokiaľ je to samozrejme možné, čo najrýchlejšie. Pokiaľ sa to nedá v rámci tej domácnosti zariadiť, tak v takom prípade napríklad existuje pojem konsolidácia. Ja tento úver z nebankovky si môžem pripojiť k môjmu úveru na bývanie, čiže ku klasickej hypotéke a tým pádom vlastne tá pôžička z nebankovky nebude mať 20% úrok, ale spojím to k mojej hypotéke a bude to v jednom úvere v rámci tej konsolidácie a bude to mať povedzme 3-4% sadzbu. Takže toto je jedno z riešení. Tých riešení je samozrejme viac, ale určite by som sa takéhoto úveru chcel zbaviť čo najskôr. Ľudia si zvyknú dávať novoročné predsavzatia a práve nejaký dobrý finančný plán je jedným z tých predsavzatí. Ako si nastaviť teda ten finančný rodinný plán tak, aby to tá rodina zvládla, aby nebola vo finančnom strese? Určite je veľmi dôležité, aby sme si tú finančnú analýzu, ktorá vlastne predchádza tomu finančnému plánu, aby sme si ju spravili veľmi dôkladne. To znamená, aby som naozaj poznal moje dlhodobé príjmy, stabilné dlhodobé príjmy, ale aj stabilné dlhodobé výdavky. Tie výdavky by som nemal mať iba v jednej sume, ale mal by som ich mať rozčlenené podľa štruktúr, podľa možno nejakých odvetví, alebo akože aby som naozaj vedel, že na čo presne míňam pravidelne a potom tým pádom mi vznikne priestor zistiť, že či tam je nejaká rezerva, povedzme na tvorenie si úspor, na odkladanie si peňazí, alebo možno aj na nejaké nepravidelné výdavky, alebo práve možno aj na také krátkodobé potešenie seba alebo svojich rodinných príslušníkov. Na čo by si podľa vás domácnosti mali dať určite pozor, ak by chceli mať svoje domáce rozpočty, tak povediac, pod kontrolou? Disciplína. Je to naozaj disciplína, pretože ak si ja už nejaký finančný plán vytvorím, tak úplne, že ideálnym príkladom je práve spomínané vianočné obdobie, kedy, povedzme, ľudia majú lepšiu náladu, chcú obdariť aj svojich blízkych, sú ochotní míňať viac peňazí, ale sú ochotní míňať viac, ako majú v rámci toho domáceho rodinného rozpočtu. A tým pádom práve tá disciplína spočíva v tom, že ak tá domácnosť na niečo nemá dostatočné množstvo finančných prostriedkov, tak mala by držať sa svojho finančného plánu a takto dodržať vlastne to, čo si stanovila, aby sa nedostala potom do nejakých finančných nepríjemností. Čiže určite disciplína. To bol Marek Sokol. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.